Bolia ťa kosti kĺby? Niekedy stačí malá zmena, ktorá prinesie veľký rozdiel. Niektoré riešenia sú jednoduché a účinné. Spoznaj Essence Aloe Vera plus Boswellia, výživový doplnok stravy. Boswellia kadidlovník je strom, ktorého živica bola už v starovekom Egypte cennejšia ako zlato pre svoje vynikajúce účinky na pohybový aparát. Boswelliové kyseliny pôsobia blahodárne pri zaistení normálneho stavu kosti a kĺbov. Takto je náš produkt Aloe Vera Boswellia bálený. Takto v krabičke. Obsahuje 60 kapsličiek. A pri pravidelnom užívaní majú prírodné aktívne látky Boswellie pozitívny vplyv na prírodzenú tvorbu kolagénu a komplexne napomáhajú posilňovať kosti a kĺby. Zmierňujú zápaly, posilňujú imunitný systém. Boswellia je známa pre svoje protizápalové vlastnosti a podporu zdravia kĺbov a svalov, zmierňuje chronické bolesti, čo potvrdzujú mnohí užívateľia Boswellie, včetne mňa. Aloe Vera Essence plus Boswellia neobsahuje cukor, lepok ani laktózu, je úplne bezpečná a nenavyková. Chceš to skúsiť? Napíš mi do správy alebo do komentára áno a urob prvý krok k zdravšiemu ja. Pre viac informácií navyše môžeš mať aloe vera s Boswelliou so zľavou a ako? Napíš mi, či chceš. Volám sa Mária a rada ti poviem viac informácií. Ešte zopakujem, že zameranie produktu je na zápaly, kĺby, bolesti, celkový pohybový aparát. Odporúčam pri bolestiach kĺbov, artritíde, zápalov chrbtice a šľach, pri stuhnutí a slabej pohyblivosti, u reumatických problémoch a pooperačnej starostlivosti.